Ahojte priatelia, znovu sa stretávame. Tentoraz som sa prebudil v starovekom Ríme na cisárskom dvore cisára Vespasiana v roku 72 nášho letopočtu. Povedzme si najskôr, ako Rím vznikol a ako sa z malého mesta stala jedna z najväčších a najdlhšie trvajúcich ríš sveta. Rím sa nachádza v dnešnom Taliansku na Apenínskom poloostrove na brehoch rieky Tiber. Podľa legendy založili Rím v roku 753 pred našim letopočtom dvaja bratia, Romulus a Remus, ktorých údajne vychovala vlčica a preto je vlčica symbolom mesta Rím. Prvým obdobím existencie Ríma bola kráľovská doba od roku 753 pred našim letopočtom až 510 pred našim letopočtom, počas ktorej bol Rím iba malým mestským štátom. Počas tohto obdobia v Ríme panovali postupne 7 králi. V roku 510 pred našim letopočtom Rímania vyhnali posledného kráľa Tarquina Superba a rozhodli sa založiť si republiku, Rímska republika. Od roku 510 pred našim letopočtom až 27 pred našim letopočtom bola obdobím, kedy nevládol jednotlivec, ale volení úradníci. Každý rok boli volení dvaja konzuli, ktorí v podstate vládli. Konzulom pri výkone ich právomoci radil 300-členský senát. Len v čase výnimočných udalostí bol menovaný diktátor. Najviac však na 6 mesiacov. Počas tohto obdobia sa z pôvodne mestského štátu stavala mocná ríša, keď si Rím najskôr podmanil postupne celý Apenínsky poloostrov a neskôr celé Stredomorie. Tým, ako sa zväčšovalo územie ríše, musela sa zväčšovať aj armáda, ktorá musela dobíjať nové územia a ich mocensky udržať. Keďže v tom čase mohli v armáde slúžiť iba rímski občania, nemal by kto pracovať. A preto sa Rím stával stále závislým na práci otrokov. Otrok bol človek, ktorý patril inému človeku a nemal žiadne práva. Bol využívaný na prácu a jeho pán ho mohol aj predať alebo dokonca zabiť. Išlo hlavne o vojnových zajatcov alebo obyvateľov krajín, ktoré Rím dobil, ale aj o domácich obyvateľov, ktorí sa dostali do otroctva kvôli nezaplateným dlhom. V dôsledku vnútorných rozporov, ktoré vyústili do občianskych vojen, nastalo ďalšie a zároveň posledné obdobie Ríma. Cisárstvo od roku 27 pred našim letopočtom až do roku 476 nášho letopočtu. Cisárske obdobie rozdeľujeme na principát a dominát. Počas principátu ešte pretrvávali jednotlivé inštitúcie republiky a cisár sa snažil vytvárať dojem, že nie je samovládca, ale prvý medzi rovnými. V domináte už cisár vystupuje ako absolútny vládca, pán a boh. Počas panovania cisára Trajana dosiahla Rímska ríša najväčší územný rozsah. Aj z toho dôvodu musela neustále rásť armáda a zároveň počet rokov. Rímski cisári budovali verejné stavby ako amfiteátre, kúpele, verejné záchody a podobne, aby si udržali obľúbenosť v ľudových vrstiev. Riadili sa zásadou chlieb a hry, čo znamená, že mestskej chudobe dávali zadarmo jedlo. Predovšetkým chlieb a organizovali rôzne zábavy pre ľudové vrstvy, ako napríklad gladiátorské zápasy alebo konské preteky. V tomto období je dôležitou udalosťou povolenie dovtedy zakázaného kresťanstva, o čo sa zaslúžil cisár Konštantín Veľký v roku 313 nášho letopočtu. V roku 395 nášho letopočtu
sa rímska ríša rozdelila na západorímsku a východorímsku, ktorá sa nazývala aj Byzantská. Západorímska ríša zanikla v roku 476 nášho letopočtu. Východorímska alebo Byzantská ríša pretrvala až do roku 1453 nášho letopočtu, kedy ju zničili osmanskí Turci. Zúčastnil som sa slávnosti pri príležitosti začatia stavby Mamlovského amfiteátra, ktorý dnes poznáme ako Koloseum. Bola to veľká sláva. Cisár Vespasianus sa rozhodol vybudovaním najväčšieho amfiteátra v ríši zapísať svoje meno navždy do pamäte ľudstva a zvýšiť svoju popularitu u obyvateľstva. Na hostine sme nesedeli pri stole, ale ležali na lehátkach. A pri každom bol nízky stolček na jedlo. Obsluhovali nás otroci, ktorí pochádzali zo všetkých kútov Európy, Afriky a Blízkej Ázie. Základom každej hostiny bol chlieb, olivový olej a vodou riedené víno. Obľúbené boli aj rôzne obilené kaše, olivy, ovocie, predovšetkým hrozno a zmesa, všetky tuhy vtáctva a hydiny. Najväčšou delikatesou bola omáčka garum. Bola vraj vyrobené kvasením rybích vnútornosti spolu so solou a bylinkami. Fuj, toto ako jediné som radšej neochutnal. Bál som sa, že budem musieť použiť jeden z mnohých verejných záchodov. Tie boli v starom Ríme budované ako verejné stavby a vyzerali tak, že v jednej spoločnej miestnosti bola na kamenných podperách položená dlhá doska, v ktorej boli vyrezané diery vedľa seba. Pod touto lavicou pretekala voda, ktorá odnášala výkaly, čiže žiadne súkromie. Brrr! Namiesto papiera sa na utieranie používala morská húbka, pripevnená na krátkej paličke, ktorá sa po použití iba umýla. Znovu musím konštatovať, že brrr! Na hostine som počul, ako cisár vysvetľuje svojmu staršiemu synovi Titovi, že na chod ríše treba stále viac a viac peňazí. A preto sa rozhodol zaviesť poplatok za používanie verejných záchodov. Videl som, že Titovi sa to nepáči a krčil nosom. Cisár vytiahol z mešca za hrst zlatých mincí, strčil ich synovi pod nos a opýtal sa ho, či smrdia. Aj keď uchádzajú z poplatkov za použitie záchodov. Ten odpovedal, že nie. Odtedy sa použil príslovie, že peniaze nesmrdia. Nad ránom som zaspal a prebudil som sa doma v mojej posteli. Bol som rád, že som doma preč z toho veľkého chaosu a vývaru, aký vládol v hlavnom meste Rímskej ríše. Na druhej strane som si však uvedomoval, že chaos a vývar to bol pre niekoho, kto tam nežil. V skutočnosti to musela byť veľmi efektívne riadená spoločnosť, keď dokázala ovládnuť väčšinu vtedy známeho svetla a budovať také obrovské stavby bez znalosti, ako máme dnes. Úžasné. Dobre ľudia, tak ak som páčil toto video, kľudne mi nezabudnite dať like, nezabudnite mi hlavne ohodiť odber a zvonček a uvidíme sa pri ďalšej zaujímavej téme. Ahojte!